Ideme otvárať krabičku, milí diváci. Krabiček je 10, ideme na to, milí diváci. Ono, open Hutzman. Poprosíme SSG 08. Nie, bude to Puls. A to pekné. Áno, je to pekné, počuli ste, milí diváci. Predáme to za 3 centy, iba v Lidli. Operation Breakout Case, máme tu Operation Breakout, poprosíme Negeo, ten ešte nemám Negeo, Star Trekový Negeo, pekne, ďakujem za ďalšiu P2000, výborne, Valve, Gaben, thank you very much. Súdruh Ivory, idole sa, otvoríme si Winter ofenzívke, poprosím Nova Rising School, trošku postupujeme vyššie v rebríčku, ty kokot, Kraken mi skoro padol, ale z Krakena nič nie, máme z toho rúžový Iron, takže to mi môže stať veľkú pípu. Otvoríme si Operation Phoenix Case, bude to Tech 9 Sandstorm, lebo to mi padá asi vždycky. Pozrite sa, bude z toho Negeo, Terrain, Star Trek, áno, vybavili. Otvoríme si ďalší Phoenix Case, máme tu ďalší Phoenix Case, bude 5. krabičku a bude z toho, bude z toho Heaven Guard, ktorý mi už padol asi 57 krát. Zatiaľ sme s otváraním veľmi spokojní, máme tu posledných 5 krabíček Vanguard, presne tak, otvoríme prvú, vyťahli sme zlatý kľúčik otvára a určite mi padne murky. Pozrite sa, Firestarter, ďalší map, 7 Firestarter. Som veľmi spokojný, vidíte to oškrtie, toto je veľmi raritné oškrtie, áno, presne tak, otvoríme si ďalší Operation Breakout Case. Či čo to je Vanguard Case. A videli sme tam kala, ktorý prebehol jak cigan pred Teskom a bude z toho Bazilisk. Máme M4A1S Silent Bazilisk, výborne. Absolútne netuším, čo na tejto M-ke pekné, ale asi iba ten odierkovaný tlmič, presne tak, odierkovaný tlmič. Nakúpite iba Tesku, iba do piatku, presne tak. Máme tu ďalšiu Vanguard klavicu, otvoríme Vanguard, ešte mi stále nepadol MP9 Dart, čo je veľmi očakávaná zbraň. A máme tu ďalší Firestata. Presne tak, čo bude na ňom raritné? Raritné je presne tak, na tom táto spinka, čo sa zavesí, to sa dá zavesiť presne tak, dáte si špagátik a zavesíte si to iba cez rameno. Ideme ďalej, máme tu Operation Vanguard Weapon Case poradí číslo 4. Otvárame 4. krabicu a teraz by som mal čakať UMPčko 45, videli sme tam prebehnúť a máme tu Murky, to sme na to čakali. Murky G3SG1. Murky, takto to vyzerá, toto je veľmi dobré a tieto pixely sú určite raritné, to bude stať 150 eur iba v Lidli. Otvoríme ďalšiu a teda poslednú krabičku, Gaben, určite to bude Rare Special Item, úplne to cítim hlboko v kosti, ale určite sa to vyťahne Firestart. Máme tu Gryffindor, áno, to sme videli naposledy u Harryho Pottera v televízii. Slytherin, Gryffindor a neviem akú Mariu, presne tak, máme tu holuba na streche, na zbraní, to je všetko, ďakujem milí diváci, stretneme sa zase na budúce, dovidenia, do počutia.